Milí diváci, vítame vás na divadelnom predstavení ochotníckeho súboru Platan Strávnice. Pre nerušený priebeh predstavenia vás prosíme, aby ste si vypli zvuky na mobilných telefónoch. Prajeme vám príjemný zážitok. Madame, v salóniku je istý pán Desjardins a praje si s vami hovoriť. Pán Henri Desjardins. Ach, áno, to je tá šarmantná osoba, s ktorou som sa zoznámila na večierku Diflérovcov. Bol to pán nadmieru pozorný. Ešte šťastie, že si to môj manžel nevšimol. Nech vstúpi, Viktor. Áno, madame. Madame, je mi cťou. Monsieur Desjardins, aké prekvapenie. Posaďte sa, prosím. Ďakujem, madame. Čomu vďačím za vašu návštevu, pane? Najdrahšia madame, prinášam vám vaše púzdro na cigarety, ktoré ste si zabudli na večierku u Diflerovcov. Och, ďakujem, Monsieur Desjardins. Všade som ho hľadala. Už som sa s ním rozlúčila. Celkom ma to zničilo. Veľkú hodnotu síce nemá, ale je to pamiatka na moju milovanú pratetu Marion. Do 12 rokov ma vychovávala. Nech jej je zem ľahká. Áno, viem úplne presne, ako ste sa cítili. Tiež to nie je tak dávno, čo som prišiel o hodinky, ktoré patrili môjmu detkovi a tiež ma to veľmi mrzelo. Ach, áno. Taktiež prikladám spomienkam nesmiernu dôležitosť. O tom je život. Ach, áno. Ach, áno. Dáte si šálku čaju? Áno, rád. Viktor! Viktor! Áno, madame. Prineste nám, prosím, čaj, Viktor. Metový alebo citrónový? Citrónový. Viete predsa, že z metového ma škriabe v krku. A vám? Taktiež citrónový. Áno, madame. Čaj, to by pripomína Indiu. Navozil som si ho odtiaľ počas svojich služobných ciest Môj manžel je práve v Najdili. Na 14 dní. Prosila som ho, aby mi odtiaľ priviezol čaj. Snáď na to nezabudne. Manžel je preč. Aká šanca? To som ani nedúfal. To mi isto pomôže ukustočniť môj plán. Bol to u Diflerovcov nádherný večer. Však a vy ste boli očarujúca. Nikomu nemohli viac pristať tie úžasné šperky, ktoré ste mali na sebe. A to som si nevzala tie najkrajšie. Majú príliš veľkú hodnotu. Nepochybne ich máte niekde dobre ukryté. Och, áno. Ale vám
môžem prezradiť. Manžel si želal, aby sme ich mali doma. Sú tu v bezpečí 100-krát viac, než niekde v banke. No, to je neuveriteľné. Aké šťastie. To mi ani vo sne nenapadlo. Ach, Maria Agnes, moje srdce bije na poplach. Čaj, madám. To len, madam, padlo zrniečko prachu do oka. To je vylúčené. Včera som tu upratoval. Položte to sem, Viktor, a môžete ísť. Ako si želáte, madám? Aký zvláštny kraj. Stále tu prší. Prší? A kde? Vy to nepočujete? Ak je človek šťastný, neprší mu nikde. Cíti len teplo v srdci. Ach, Maria Agnes, nenechávajte ma ďalej trpieť. Milujem vás. Lovici, to je debil! Prepáč. Klára, tak toto už ďalej nejde. Ja neviem, koľkátýkrát to skúšame a on ma za každým obleje čajom. No tak, decka, hlavne kľud. Ale veď ja som to neurobil na schvál. Ešte to tak, aby si to urobil na schvál, čo? Pozrite sa, ako vyzerám. No, myslím, že len z čaju to nebude. Bridget! Julien mal zase nehodu s čajom. Už idem. No ale veď nič také hrozné sa nestalo. Nemôžeme tú scénu s čajom nejako zmeniť. Inak budem na generálke, no, celá mokrá. Ale veď už to ani nevidieť. Bridget, tu. Julien, prosím ťa, dávaj si pozor na gestá, dobre? A vžij sa do tej postavy. To by najprv musel mať talent. Ja už si dám pozor. Ale podľa mňa bude najlepšie, keď do tej konvice nič nedáte a bude po probléme. No ale ako mám potom presvedčivo zahrať, že je plná, keď ju nesiem? Veď tá konvica predsa bude mať úplne inú váhu, keď bude prázdna, no? No, to je síce pravda, ale je to vždy lepšie, ako byť na každej skúške, no, úplne duch. No, ale hlavne, keď čaj zanechávaš škvrniť. Ale však predsa tam nie je čaj, ale voda. To ja viem. Ja len hovorím, že čaj zanechávaš škvrniť. Čaj zanecháva škvrny. Na to sa môžeme vystrať, nie? Keď je tam voda. A víno tiež zanecháva škvrny. A čo? Počkaj, tam bolo víno? No nie hadie mlieko. Keby tam bolo víno, tak to musíme poriadne zasoliť. Aspoň 2-3 kg soli, aby to zmizlo. Keby tak na všetko stačila soľ, aby to zmizlo. Ale no tak, decka, nechajte to už tak, veď keď to bolo dobré, no dokonca to bolo veľmi dobré. Len prosím vás, nezabúdajte na to, že je to bulvár. No, tak to musí byť pestré ako bulvár. Viete, so všetkými tými lampičkami, uličkami, svetielkami, proste pestrý bulvár. Chápete, čo tým chcem povedať? Áno. Nie. Výborne. Zopakujeme si tú scénu s čajom, dobre? A mám pustiť aj zvuk dažďa? A vieš čo, pusti, nech to máme na komplet. Čo hovoríš na mňa, Klárka? Dobrý som bol. Dobrý, Dominik, dobrý si bol. Keď mám niečo zmeniť, stačí povedať. Jaj, prosím ťa, hlavne nič nemeň, dobre? Dobre. Bridget, prosím ťa. A kedy to asi tak podľa teba mám urobiť? Už som na rade. Ešte nie, Richard, ešte nie. OK. Viktor! Áno, madám. Prineste nám prosím čaj, Viktor. Metový alebo citrónový? Citrónový. Viete predsa, že z metového ma škriabe v krku. A vám? Taktiež citrónový. Áno, madám. Čaj. To mi pripomína Indiu. Navozil som si ho odtiaľ počas svojich služobných cest kopu. Môj manžel je práve v Najdivii. Na 14 dní. Prosila som ho, aby mi odtiaľ priviezol čaj. Snáď na to nezabudne. Manžel je preč. Aká šanca? To som ani nedúfal.
To mi isto pomôže ukustočiť môj plán. Bol to u Difflerovcov nádherný večer. Však a vy ste boli očarujúca. Nikomu nemohli viac pristať tie krásne šperky, ktoré ste mali na sebe. A to som si nevzala tie najkrajšie. Majú príliš veľkú hodnotu. Nepochybne ich máte niekde dobre ukryté. Och, áno. Ale vám to môžem prezradiť. Manžel si želal, aby sme ich mali doma. Sú tu v bezpečí 100-krát viac, než niekde v banke. To je neuveriteľné. Aké šťastie. To mi ani vo sne nenapadlo. Ach, Maria Agnes, moje srdce bije na Mne sa snad sníva. Jaj, ja som to trochu doplietol, že? No samozrejme, veď má to byť naopak. Keď je to povieš takto do očí, tak diváci budú zmetení. Pardon, ja sa ospravedlňujem. Ja sa ospravedlňujem. Poďme ešte raz. Prečo, veď ty si to nepokazila? Dajme si to znova, dobre? Dáš si chvíľku? Ďakujem, Dominik, ďakujem. Poď. Ach, Maria Agnes, moje srdce bije na poplach. Už viac nemôžem odolávať vášmu šarmu. Preboha, Julien, to malo byť čo? Neviem. Prosím ťa. Julien, tá tvoja replika. Vieš, mne by sa páčilo, keby si to, čo hovoríš, tak bokom. Vieš, keby si to hovoril tak viac odľahčenie. No, tak vizuálne ľahšie. Tak jemne ako motýlik, ktorý poletuje po lúke, chápeš? Áno. Tak znova. Môj manžel je práve v nájdili. Na 14 dní. Prosila som ho, aby mi odtiaľ priviezol čaj. Snáď na to nezabudne. Manžel je preč. Aká šanca? To som ani nedal. To mi isto pomôže ukustočiť môj plán. Prosím ťa, Julien, dávaj si pozor na to, čo hovoríš. Je tam uskutočniť môj plán, nie ukustočniť. No, znova. Manžel je preč. Aká šanca? To som ani nedúfal. To mi isto pomôže ukustočiť môj plán. Ale nie. Ale veď manžel je preč. Opakuj po mne. Toč. Niť. Môj plán. Plán. Uskutočniť môj plán. Ukustočiť môj plán. Tu si vážne taký idiot? Alebo to robíš na schvál? Ja to nerobím na schvál. Prosím vás. A keby som si tú repliku trošku upravil. Prosím ťa, Žiliena, čo by na to povedal autor? No tak keby videl, ako to hrá on, aj by onemel. Ale nie, len by som to trochu skrátil. Manžel je preč, aká šanca? To som ani nedúfal, to mi isto pomôže. A pomôže čo? Veď to nedáva zmysel. Tak takto. Manžel je preč, aká šanca? To som ani nedúfal, to mi isto pomôže splniť plán. Splniť plán. Čo hráš, prosím ťa, predsedu družstva? Ja už som sa zaprisála, že nebudeme hrať žiadne budovateľské hry, ani Ferka Urbánka. A ty mi to sem zase ťaháš. A nevideli ste tu niekde moje okuliare? Nie, nevideli. Ale určite som ich tu niekde mal. Vieš čo, popros Žizel, nech ti ich pomôže nájsť, dobre? Ale ja bez nich vidím veľké hovno. Ako mám vzadu ovládať mixpool? Hovorím ti, popros Žizel, nech ti s tým pomôže. Dobre, nie som hluchý. Pokračujeme. Aké šťastie, to mi ani vo sne nenapadlo. Aké šťastie, to mi ani vlastne nenapadlo. Ach, Maria Agnes, moje... Giselle nikde nájsť. Možno išla na záchod, tak sa tam choď pozrieť. Dobre. Ale čo, keď uvidím niečo, čo nemám? Prosím ťa, už aj tak vidíš hovno. Poď už.
Pokračujeme. To mi ani vo sne nenapadlo. Ani vo sne na- Ach, Maria Agnes, moje srdce bije. Ani na záchode nie. Žizel! Čo je? Prosím ťa, kde sa flákaš? Bola som si urobiť kávu. Čo si nepovedala? No ja by som si dala. A nie jedného Turka. Ako máte pocit, že ja som bufetárka, alebo čo? Ticho. Pripomínam vám, vážení, že premiéra je o 3 dní, ako tak vidíte, tak máme ešte čo robiť. Takže všetci, čo nemajú čo robiť na javisku, odtiaľto pôjdu preč a ostatní pokračujeme. No šup. Už som na rade, Klára, Ešte nie, Richard. ale ja by som už niečo rád robil. Tak mohol by si zatiaľ napríklad pozrieť svoj text. Ha, a ja už ho mám maličku. Veď práve. Mal by si ho mať v hlave. A ticho. Bridget, prosím ťa. Dobre. Poďme. Mária Agnes, moje srdce. Maria Agnes, moje srdce bije na poplach. Už viac nemôžem odolávať vášmu. Čaj, madam. Madám, pardon, zrniečko prachu do oka. To je vylúčené. Včera som tu upratoval. Položte to sem, Viktor, a môžete ísť. Ako si želáte, madam. Som to tam zabudol. Aký zvláštny kraj. Stále tu prší. Prší? A kde? Vy to nepočujete? Ak je človek šťastný, neprší mu nikde. Cíti len teplo. Robert! Oje, Prosím ťa, čo to malo byť? no však zvuk dažďa. Zdá sa ti, že je to príliš nahlas. A to ja nie, to Žižo tomu chcela vypáliť. Tak to daj tichšie, lebo vypálili a tebe. Nebuď agresívna, ti odpadne dekel. Pokračujeme. Na cukričky. Ďakujem, Dominik, ďakujem. Pokračujte. Ak je človek šťastný, neprší mu nikde. Cíti len teplo v srdci. Ach, Maria Agnes, nenechávajte ma ďalej trpieť. Milujem vás. Močte vy nešťastní. Čo ak vás niekto začuje? Moje srdce horí a len vaša láska ma môže zachrániť. Preboha, Žilien, ja už som ti najmenej 100-krát hovorila. Pozri sa, v scenári stojí, vrhne sa na ňu a vášni tvoju pobovka. Toto je podľa teba vášnivo? Normálne. Vrhne sa na ňu a vášnivo ju poboská. No, vieš ty vôbec, čo to je vášnivo? Ty sa tu s ňou pusíkuješ jak nejaký puberťak s herpesom. Možno pána dosť neinšpiruje. A nie. Čože? No, áno. Len ja som bol v tom, že to je len akože. Ale keď hráš divadlo, to musí vyzerať, že je to naozaj. Sofia, prosím ťa, pokračuj. Močte vy nešťastník. Čo ak vás niekto začuje? Moje srdce horí a len vaša láska ma môže zachrániť. No tak teraz už musel každý pochopiť, že je do mňa blázon, nie? Povedala som vášnivo. Veď v tejto scéne je boss kľúčový. No, Klára má pravdu, bosk je dôležitý. Lenže to by sa tu najprv niekto musel vedieť boskávať. A počuj, Julien. Priateľ, predstav si, akože božká váš priateľ. No keď ja teraz žiadnu nemám. Tak ako keby si mal, vieš, no však predstav si takú modelovú situáciu, hej? Je teplo, vlhko, hej? Preháňaš sa s frajerkou, tak na kabriolete stiahnutá strecha, vietor ti vieje vo vlasoch, teda tebe, hej? No a zaťahneš to ku jazeru, na pol sedadlo, vieš? Buchneš aj takého francúzáka, jak na vyšetrení ORL a je to. Keď ja nemám ani vodičák. Ale tak toto je už beznádejné. Tak ten boss zrušte. Ten bosk tam musí byť. Musí. Klárka, ja mám taký nápad. Čo keby si pri tom klapkol a... Alebo urobil salto a zakončil to piruetou, nie? Nie, ja to urobím ako bude treba. To bude v pohode. Ocem, Žilienko, nič si z toho nerob. Mne tiež tieto boskávacie scény robili problém, keď som začínal v divadle. No vždy som zamrzol. Spomínam si, že som raz mal boskávať svoju partnerku
Ale to bola úplne iná situácia. To s tebou, Sofia, nemá nič spoločné, lebo toto bola naozaj kočka. A mne, no? A vieš, čo mi vtedy pomohlo? Čo ma odblokovalo? Predstavil som si ju, ako sedí na záchode. Ako pri kakaní? Prosím ťa, keď ti na budúce niečo napadne, tak láskavo drž hubu. Jasné? No ale Tak to na ja to som znáša presne- po mňa. Ale ja sa na to môžem vykašľať. Tak si to tu režirujte sami, keď ste všetci takí múdri. Ja mám doma 2 malé deti a kopec roboty. A ja neviem, te mám od kuliare! Viete čo, ja navrhujem. Všetci sa upokojíme, dáme si 5-minútovú prestávku a potom budeme pokračovať, dobre? Čo hovoríš na mňa, Klárka? Dobrý som bol? Dominik, úžasný, to s tým záchodom to ti nemalo chybu. No, neboj sa, na premiéru mám pripravené ďalšie vylepšenia. Neboj sa. Prosím ťa, hlavne nič nevylepšuj. A kedy si už bude môcť vyskúšať kostým? Alebo aspoň parochňu? Počkaj, ty budeš mať parochňu? No samozrejme. Klára? Klára, že bude mať parochňu? Áno, áno. No tak. Dobre, zapíšem si to. No tak ešte dobre, že som to tu vôbec spomenula. Ha. Robert, Čo je, tu som? prosím ťa, odnes odtiaľ to tú farbu, lebo sa s tým niekto zamaže. Ale Robert, No z toho sa niekto namaže. Žilien, srdiečko, prosím ťa, ako máš veľkosť nohy? 39 až 42. Tak, 39 alebo 42? No, áno. To mi chceš povedať, že jednu nohu máš 39 a druhú 42. No, to ti takto neviem, ale keď si kúpujem ponožky, tak je vždycky, že 39 až 42. Zlatičko, ale ja nehovorím o ponožkách. Aj topánky. Áno. Tak to mám 44. No, Klári, asi to doskazím, že? ale to bude dobré, Žilienko. Už sa ti to celkom rysuje. No, už sa aj začína ukazovať, v čom spočíva tá Desjardins komika, len vieš, keby si ešte skúsil tak pridať nožičky tomu tvojmu hadíkovi. Takto. Najdôležitejšia je psychologická dvojznačnosť tvojej postavy. No vieš, pretože Henri Desjardins, on nebol len milenec pani Deviňakovej, ale aj zlodej gentleman. No, pretože on prišiel ukradnúť. Ukradnúť? No, tie šper. Tie šper? No, tie šperky. To bude on! Už som na rade, Klára. Vieš čo, už Richard, ja len naozaj potrebujem malú pauzu. Na parádu. Tak čo, Žilien, ako ti to ide? Ide to. ukáž, Richard. Vezmem ti miery. Len mi potom nezabudni vrátiť. Počuj, Žilien, keby si niečo potreboval, tak kľudne sa na mňa obrať. Rád ti poradím. To je od teba, milé. Ďakujem, Richard. Ja som tiež raz začínal a predstav si, že presne tu na tomto javisku. Ale ja som bol ohromne talentovaný, vieš. Čo ja by som dal vtedy za to, keby som mal pri sebe niekoho talentovaného? No, vieš, ja len začínam a hneď hlavná úloha. Ja som mu to hovoril. Komu? Otcovi. On je totiž producentom tejto hry. Ale... Musíš mať radosť zabávať divákov. Každému dať to, prečo prišiel. Dobre, no. 2,20 m. Ty si zase pribral. To zas bude látky.
Vymýšľaj geky, to ti pomôže uvoľniť sa. Myslím, že hráš zlodeja gentlemana, frajera. A v druhom dejstve, ak sa nemýlim, tak piješ whisky. Ale nie, to je len jablkový džús. Dobre, ale na premiére to bude whisky. To vážne? Samozrejme, ty sa tej whisky napiješ a hneď ju aj ako vyprskneš, pretože ju neznášaš. A ty vytvoríš kontrast so svojou postavou. Proste gek. Aha, no to dobre. No. Ukáž, ak ti to predvedie. Gizel, ahoj. Neviem, prečo by som zatiaľ nevyužil situáciu. Neviem, prečo by som zatiaľ nevyužil situáciu. Vidíš? Zlodej frajer. Daj, Gizel. Šarmantná a zamilovaná dáma, whisky tečie prúdom a k tomu manželov župan. Whisky tečie prúdom a k tomu manželov župán. Aha. To bolo dobre. No teda, ja som to vôbec nepochopila. Veď preto robíš šepkárku. Tomu sa hovorí situačná komika. Musíš to pochopiť ako v kontexte s postavou. Ono ti to možno raz dojde. Poď, Julian, vyskúšaj si to. Šarmantná, zamilovaná dáma, whisky tečie prúdom, k tomu manželov župan. Tak, to je ono, pohraj sa s tou postavou, poď. No tak teraz už to chápem aj v tom kontexte. To bolo výborný nápad, Richard, výborný. Len tak ďalej, žire. Dajme to ešte raz. Ne, ja myslím, že si to už pochopil. Proste, kontrast rovná sa gek. Kontrast rovná sa gek. Tak. A neboj sa potom do toho ako trošku šľapnúť. Šliapnúť. Samozrejme, aby si aspoň trochu vynikol pri tom afektovanom Sofínom hraní. Ja nechápem, že Klára na to ešte nič nepovedala. Monsieur Desjardins! Ďakujem! Dlho som ho hľadala a už som sa s ním aj rozlúčila. Je to pamiatka na moju pratetu Marion. Veľkú hodnotu síce nemá... Jak je to ďalej? Neviem. Do 12 rokov ma vychovávala. Jaj, do 12 rokov ma vychovávala. Že konec pauzy? Len pokračujte. My sme to len trošku skúšali, že? Nechajte sa rušiť. No poďme. Ja neviem, ja som tu ani nebol. No. No tak čo, vážení, môžeme pokračovať, ste pripravení? Áno. Toto je zase čo? To som si dovolil ja zo svojej záhradky. Jablčov. Ďakujem, Dominik, ďakujem. Bridget, poď Julianovi oblieť župan. A čo asi tak robím? Plním búrky? Jaj, no prepáč. Dobre, budeme pokračovať. Julien, stále nič. Po šperkoch ani stopy, dobre? Po šperkoch nič, ani stopy. Po šperkoch nič, ani stopy. Aj keď zatiaľ hľadám len 2 dní a popri tom ešte musím dávať pozor na Máriu Agnes a služobníctvo. Ale prečo by som zatiaľ nevyužil situáciu? Šarmantná zamilovaná dáma, whisky tečie prúdom, k tomu manželov župan. To čo malo byť? Gek. Ale veď toto nemôžeš, veď to je hrozné. Ale Rišo hovoril? Rišo hovoril, dobre, tak keď Rišo hovoril. Ja som len chcel vytvoriť kontrast s charakterom mojej postavy. Ale to je práve proti charakteru tvojej postavy. Ty si zapamätaj, že rozpor s postavou v bulvárnej hre ti nikdy komickú situáciu nevytvorí. Prosím ťa, ešte raz. A normálne. Šarmantná zamilovaná dáma, whisky tečie prúdom, tomu manželov župan. Áno, takto to bolo omnoho lepšie. La la la, la la la. No ale spievame. La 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 la, la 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 la, la
Piť. Nič to nerobí, ale vybuchol som. Čo je? Čo sa deje? Nejde to. Julien! Richard, Robert, poďte sem! Čo je? Čo sa deje? Ja neviem, asi nejaký skrát. No tak, neblbni, Julien. Stávaj, ono sa to podá. Čo je? Nadali ti! On nám odpálil gramofón. Julien, preboha, preber sa! To sa by žiadna šupa. Kiež by ho to prebralo. Ja len dúfam, že sa mi nezrazil. Čak, Robert, bude z toho niečo. Ale áno, už by to malo fungovať. No, ja ďakujem, Robertko, aspoň ty si ma potešil. Robertko, vždy poteší. Žužu, vstávaj. No, budeme pokračovať, dobre? V poriadku? Dobre, no, vstaň. Budeme pokračovať. Julien. No, whisky tečie prúdom, k tomu manželov župan. Tam začni koncom repliky a potom choď pustiť tú platňu. A je to už v poriadku? Áno, neboj sa, Robert to opravil. Určite. Určite. Šarmantná zamilovaná dám. Whisky tečie prúdom. No hlasnejšie, hlasnejšie. K tomu manželov župan. Áno. La, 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 la. la, la. La, la, la. Meu pai tem toda a razão, desligação. Adri, zastavte tú hudbu! Meu sinofão. Čo ak to začuje služobníctvo? Ale čo sa deje, Maria Agnes? Myslel som si, že ste Viktora poslali nakupovať. Ale môže sa každú chvíľu vrátiť. Ach, Henri, vy ste tak hrozne pochabí. Keď budete dobrí, budem mať dnes večer pre vás prekvapenie. Ale ja som predsa dobrý neustále. Ale neustále nie. Vy zlí. No, teraz vás tu chvíľku nechám a len čo sa skrášlim, vrátim sa. Nemusíte sa ponáhľať, drahá. Budem tu na vás čakať, moja milovaná. Tak, môžem pokračovať v pátraní. Kam len mohli tí Deviňakovci ukryť tie svoje šperky. Obraz, samozrejme. Obraz. Obraz. Pod obrazom nič. Nič. Tam len mohli tí Deviňakovci. Ale ak sú dosť inteligentní, mohli sa predsa dohodnúť so stolárom, aby vyrobil nábytok s dvojitým dnom. Skriňa, ja vôbec. Skriňa. Ale nie, to by bolo príliš jednoduché. Ale je tu stôl s dvojitým dnom. No, samozrejme, ja som debil. Ale to je pán. Dobrý deň, pane. Ako to, že ste sa vrátili tak skoro? Čakali sme vás až o 5 dní? Dúfam, že sa neobjavili nejaké problémy. Ale čo robíte pod tým, Klári? Áno, Dominik. Vieš čo, ja by som to chcel skúsiť inak. Trochu som nad tým premýšľal a myslím, že by to lepšie vystihol charakter mojej postavy. Môžem? Vieš čo, Dominik, tak to skús. Dobre, ďakujem. Julien, prosím ťa. Julien, náhoď mi koniec tvojej repliky, dobre? Ja som debil. Ale to je pán! Dobrý deň, pane! Ako to, že ste sa vrátili tak skoro? Čakali sme vás až o 5 dní. Dúfam,
že sa neobjavili nejaké problémy. Ale čo robíte pod tým stolom? Hľadáte tam niečo? A Ladvinová kolika! Čo je? Stalo sa niečo? My sme zmenili žáner. Bolo to výborné, Dominik, vynikajúce. Ja len naozaj neviem, že či je dobre takto štilizovať tvoju postavu. No ale teraz to tak nevyznie. Ale keď to uvidíš v celku aj s rekvizitami, vieš? No lebo tie rekvizity tieto určite zachránia. Možno vysavač, aby prehlušil ten jeho rev. Trápny. Ale dobre, decka, stačilo. Dominik, ešte nad tým popremýšľam, dobre, ale prosím vás, musíme pokračovať, lebo čas letí. Čas letí. Julien, fuj. Čo? Ja som to nebol. Julien, fuj, len tak. Jaj. Fuj! Len tak som sa z toho dostal. A potom s Bohom šperčíky. Trpezlivosť, Jardin. Len trpezlivosť. A čo sa deje, Henri? Vy ste tu s niekým hovorili? Ach, áno, aj nie, Maria Agnes. Hneď vám to vysvetlím. Pokojne som si pod stolom hľadal šperky. Šperky? Teda okuliare, keď sem zrazu vtrhol Viktor. Preboha, Henri, Ale uvedomujete počkajte, si, že to je... ten idiot si ma pomýlil s vašim manželom. Nie. Áno, kvôli županu a myslí si, že trpím Ladvinovou kolikou. Mentový čaj, pani. Čo ti je, Julien? To asi improvizuje, no. Zabudol, kde sa mám schovať. Ale veď do skrine, hneď ako vojdem, zalezeš do skrine. Ja, jasne. Nemáme ti radšej razom nakresliť čipky? A ty si myslíš, že to je také jednoduché, len tak vletieť do skrine? Klary, mňa s tou skriňou napadol taký malý gek. Ježišmária. No to sa zás nasmejeme. Hej, len s tou skriňou opatrne. Mám požičanú od jedného významného zberateľa. Tak nie, že ju poškodíte. Mňa len napadlo, že čo keby Dominik zakričal už v zákulisí. Metový čaj, pane! A Julien by v tom zmetku namiesto seba strčil do skrine Sofie. Ale to je blbosť. Dobre, urobte si ako chcete. Ale počkaj, veď to je náhodou celkom dobrý nápad. No, a ja si myslím. Čo keby ste do tej skrine vliezli obaja a ty, Sofie, potom odtiaľ v rozpakoch vylezieš von. Čo poviete? Ale to je skvelý nápad, Klárka. To sa mi páči. Aj mne. Lenže ja poznám jedného, ktorému bude trvať mesiace, kým to pochopí. Aha, on hrá tiež v divadle. Bohužiaľ. Ale no tak, veď vyskúšame to a uvidíme, ako to vypáli, dobre? Julien, ty nahodíš poslednú repliku. A Dominik, ty potom naviažeš, dobre? Ty skúšaš kostým? Prosím ťa, však on u nemaj spáva. Chudáci. Ale no tak, poďme. Ten idiot si ma pomýlil s vašim manželom. Nie. Áno, kvôli županu a myslí si, že ma trápi Ladvinová kolika. Metový čaj, pani. Čo sa stalo? Ten blbec mi tam pribral prsty. Teraz som vám hovoril, aby ste na tú skriňu dávali pozor. Jak u debilov. Ja za to nemôžem. To musí riadne bolieť, čo? Ale ja som to neurobil na schvál. To je všetko, čo vieš povedať. Ja som to neurobil na schvál. Ja už určite nikdy nebudem môcť hrať na klavíri. Konečne dobrá správa. Žizel, choď, zober ju dozadu a pusti na tú studenú vodu. Ukáž to. Ale veď to nič nie je. Nepoznám nič, čo by nevyriešilo prvička. Poď, dáme si za jeden. Prepáč. Keď toto odohráme, ja sa tak ožením. Zavolaj mi potom. To bol dobrý gek, Julien. Ale to nebol gek. Ja to pobavilo. Prosím ťa, Richard, keď si už tu,
prosím ťa, vyskúšajme si tú scénu návratu manžela. Môžem poprosiť trochu ticha? Tu sa skúša, díky. Tak môžem, Klári? Môžeš, Richard. Ja teda idem. No, tak teda poď. Viktor, v tomto dome tuším nikto nie je. Jasné. Ja idem, Klári, hej? Dobre. Viktor! V tomto dome tuším, nikto nie je. Som unavený, tá cesta ma tak vyčerpala. Som unavený. Čo? Som unavený. Musíš hlasnejšie. Som unavený! Debil! Som unavený debil. Tá cesta ma tak vyčerpala. Nemyslel som si, že sa vrátim tak skoro, ale... Rokovania neprebiehali podľa mojich predstav. Roky mládia ubiehali, než by som sa nazdal. Prosím ťa, Richard, ty sa nauč svoje texty, dobre? A už keď ti Žizel niečo našepká, aspoň rozmýšľaj nad tým, čo hovoríš. Tak nech šepká hlasnejšie. V tomto priestore sa to stráca. Viete čo, poďme ešte raz. Som unavený, tá cesta ma tak vyčerpala. Nemyslel som si, že sa vrátim tak skoro, ale... Rokovania neprebiehali podľa mojich predstav. Viktor, to v tomto dome naozaj nikoho nie? Presne tak. Viete čo, prejdime radšej na tú scénu s náušnicami. Ja len naozaj dúfam, že aspoň tu vieš. Samozrejme. No tak sa predveď. Tak idem, Klári, môžem? No, môžeš. Ale... Žizel nahor. Ale kam sa podiela Mária Agnes? Ale kam sa podela Mária Agnes? Priniesol som jej náušničky. Indický zlatník ich pre mňa vyrobil na zákazku. Určite sa budú Márii Agnes veľmi páčiť. Ale kam sa podeli? Ale priateľu, čo to tam robíte? Už môžete vyliesť, nikto tu nie je. Robila som vám predsa, že... môj Bože, manžel! Dobrý deň, moja milovaná. Nie, prepáčte, že vás prerušujem. Bolo to dobré, ale vôbec sa mi nepáčilo, ako si tam švácla na tú stoličku, Sofie. Prečo? No, to je predsa kľúčová veta celej tejto hry. Vieš, to je ako byť či nebyť každej bulvárnej hry. Chápeš? To prídeš a... O môj Bože, manžel! Chápeš? No, tak si to vyskúšajme ešte. Dobre? Ale kam sa podeli? Ale priateľu, čo to tam robíte? Už môžete vyliesť, nikto tu nie je. Robila som vám predsa, že... môj Bože, manžel! Áno, bolo to oveľa lepšie, ale úplne sa uvoľní. Ja? Ešte pridaj, jasné. Veď sme tu jedna veľká, šťastná rodina. Tak znova. Ale kam sa podeli? Au! Ale priateľu, čo to tam robíte? Už môžete vyliesť, nikto tu nie je. Ale on mi tu vadí. Ale Žilien, prosím ťa. Ježiš Mária! No tak znova.
Och, ale kam sa podeli? To vici. Ale priateľu, čo to tam robíte? Už môžete vyliesť, nikto tu nie je. Vravila som vám predsa, že... O môj Bože! Môj ty Bože! Manžel! Áno, Sofi, áno, toto bolo jasné, toto bolo presne ono. Toto fixuj. Cítiš ten rozdiel, veď to bolo ako noc a deň. Jasné, ty musíš rozsvietiť celé javisko, hľadisko. Aj zákulisie. Len tam mi len šahajte. Tam už mám všetko nastavené. Len aby si sa neposral. No len aby. Tak to ešte raz. Jasné. Nie. Klári, prosím ťa, nemohli by sme prejsť na tú druhú scénu. Ja som celý deň včera robil v záhrade. Vieš, ak ma bolia kríže? A kvôli hentej sa mi vôbec nechcel jesť pod ten stôl. Včera nepršalo. Pršalo, tedy to je najlepšie. Lepšie zíde. No dobre. Sofinka, ale ty to prosím ťa hlavne fixuj, dobre? No, čo tam máme ďalej? Musím okamžite nájsť Áneho. Musím okamžite nájsť Andriho a manžela dostať preč z tejto izby. Zatiaľ, čo ste boli preč, drahý, zasadila som v skleníku muškáty. Sú prekrásne. Tak veľmi by som si želala, aby ste sa na ne išli pozrieť. Už bežím, drahá, už bežím, ale najskôr zazvoním na Viktora, aby mi pohľadal tie náušničky. Urobím to sama, drahý. Ďakujem, drahá, už bežím, drahá. Hneď som naspäť, drahá. Oh Bože, Andri, idete práve včas. Čo sa deje, Maria Agnes? Zdalo sa mi, že som počul mužský hlas. Katastrofa! Manžel sa vrátil zo služobnej cesty. Čože? To nie je možné. Ale je, musíte okamžite odísť, lebo inak dôjde k tragédii. Ale ja... Prepačte, pane. Oh, Ale nemohol som prísť hneď, práve som... Čo to zase robil? Už ma unavuje, Klára, už ma unavuje. Ale veď mal viesť pod stôl a nie do skrine. Ale samozrejme. Julien! On nie je len blbý, on je ešte aj hluchý. obsadené! Julien, prosím ťa, vylez odtiaľ. Zase si to poplietol. To vážne? No vážne, na druhýkrát máš predsa vliesť pod skrinu a nie do stola. Klári, mňa s tým stolom napadol taký malý gek. Prepáč, Klári, ja nechcem byť zlá, ale ja sa týchto podmienok nie som schopná skúšať. Som úplne rozhodená. Kvôli tomuto, ktorý nie je schopný si zapamätať aranžmá. Kvôli tomuto, ktorý má ustavične debilné nápady. Je mi to ľúto, ale skrátka nie som schopná sa tu sústrediť. Tie moje debilné nápady, ty hviezda, ma napadajú len kvôli tomu, aby som zachránil to tvoje mizerné herectvo. Čože? To odvoláš. Neodvolám. Ale no tak, decka. Lebo teba do výbora Odváčame od témy! A strácame drahocenný čas. Tak ten prestaneme strácať, keď ty konečne pochopíš, že ten tvoj sluha nie je hlavná postava. No hlavná postava to možno nie je, ale je pomerne dôležitý. Že, Klára? Ale ticho, ja sa z vás naozaj zblázim, ja chápem, že ste pred premiérou všetci trocha nervózni. Ale prosím vás, nepokázme si to malichernosťami, ktoré naozaj nikam, ale nikam nevedú. A inak, keby to váženie niekoho zaujímalo, je 10 hodín. Preboha, ja dúfam, že Filip uložil deti a nečumia ešte do telky. Prosím vás, všetci na miesta a pokračujeme. Julien,
Žilien, prosím ťa, ty tu zostaň. Budeme pokračovať tým, že nájdeš šperky v skrini, dobre? Ale to sme ešte nerobili. Nerobili, no asi najvyšší čas, že... No, poďme. Heuréka, šperky boli v skrini. Heuréka, šperky boli v skrini. Asi nie, že? Heuréka, šperky boli v skrini. Bravo, Desjardins, si kráľom všetkých zlodejov, gentlemanov. Miláčik som všetkých žien. Ale spieva. Veď som zlodej, gentleman. Tak, a rýchlo preč. Ani sa nehni a okamžite naval tie šperky, zlodej. Zneužili ste dôveru, madam. Všetko som videl. Prosím ťa, Dominik. Od tejto chvíle musí byť divákom jasné, že ty nie si len sluha, ale že si aj zlodej, gentleman, chápeš? No, musíš byť taký viac razantný. Aha, dobre. Tak znova. Dám to aj s tou pesničkou. Nie, stačí ten koniec, dobre? Tak, a rýchlo preč. Ani sa nehni a okamžite naval tie šperky, tie hajtane dať ho. Lebo ťa sa tu klespestu nebolo. Čo? To už bolo trocha moc, nemyslíš? Veď chudák už aj miešok sa mu trasie. Harry, ja by som mal taký malý režijný nápad. Požičaj mi tu pištol. Julien, ty sa postav sem. Tak, stoj rovno. Tak. A prichádza Viktor. Okamžite naval tie šperky! Vidíte? Takto to je veľa lepšie. Alebo okamžite naval tie šperky! A ešte by som mohol priložiť pištol v hlave. Čo ti na to, Klári? Ale to je moc surové. Práve o to ide. Ale zbytočne to komplikujete. Okamžite naval tie šperky! Víš, nepotrebuješ ani pištol. Ale takto to je vizuálne oveľa lepšie. Ale takto je to napínavejšie. Takto sme otočení divákom. Ale takto sme tvárom schvál. A dosť! Prosím vás, čo hlavne nezabúdajte, že ešte stále je to bulvár. Tak teda, Klára, aby sme sa držali žánru, áno? Daj to sem. A čo takto? Ani sa nehni a okamžite naval tie šperky. Má to dynamiku, nie? A ani sa nehni a okamžite naval tie šperky. A mne sa to páči, aspoň z počutia. Mne sa viacej páčila tá Dominiková verzia. Ale to je málo surové. Dosť, prosím vás, dohrajme to už všetci na miestach a pokračujme, nech môžeme ísť konečne domov. Tak do tej pesničky. A rýchlo preč. Okamžite naval tie šperky. Na. Aj tak nebola nabitá. S Bohom. Ja to tak nechcem. Dobre, Žilien, dobre. Ja len aby sa to zapísalo, že to tak nechcem. Zapísalo. Dobre, tak ja už si to píšem. To inak poviem otcovi. Píšem si. Dokončíme to už. Zlodej, ale ja tu nič nemám. Všetky cennosti sú v banke. Ja nie som zlodej. Ja nie som zlodej. Desjardins, som stratená. Viktor je zlodej. Zamestnal sa u vás, aby vám ukradol šperky. Maria Agnes, ďakujem vám. Práve ste mi zachránili život. Inú možnosť som nemala, drahý. Ach, Maria Agnes, čo by som si bez vás počal? A ja bez vás, Ludvík Filip. Môj život by stratil zmysel. Ach, Maria Agnes, Áno, Ludvík Filip. milujem vás. Dobre, bravo, decka, bravo, boli ste úžasní, skvelí. Áno? Tak díky, Klári. Prosím vás, nezabudnite, že premiéra je o 3 dní a podaktori ešte máme rezervy v textoch. Takže opakujeme si všetci texty a držím palce na premiére. Tak ja už musím utekať. Musím sa ešte pripraviť na casting. A čo, aký casting? Asi farmár hľadá ženu. Alebo mumia sa vracia.
Debili. Klari, Áno, ja len takú otázočku. Že vždycky na skúške mávali tým plastovým vedrom. no. A na premiére to bude ako? No na premiére to bude skutočná váza. Jaj, ale neboj sa, ona len tak naznačí, že ťa ovalí. A ona to vie? Áno, jasné, že to vie. Áno. Čau. Čau. Klárka, čo hovoríš na mňa? Dobrý som bol? Dobrý, Dominik, dobrý. Keby bol nejaký problém, stačí povedať. Dominko, žiadny problém. Odchod domov, dobre? Dobre. Čau. Čau. No čau. No teraz sme skončili, no naťahovalo sa to. No tak ale vieš, Dominik, ryteles, no. Však ja by som ho aj vymenila, ale tak 3 dni pred premiérou, prepáč, ale to sa naozaj nedá. Úžasne ho vieš napodobniť. Áno, jablčka zo záhradky mám, všetko mám. No. Dobre, prosím ťa, napusti mi, Váňo, toto sa naozaj za triezva nedalo zvládnuť. Ja už som si musela dať jeden na nervy. Dobre, idem. No, porozprávame sa doma. No, dobre. Pa, čau. A s vami, priatelia, sa vidíme o 10 minút po prestávke. Teda, možno. Dobrý deň, pán producent. Áno, čakáme vás, všetko je pripravené. Áno. Neprídete, no ale to ma mrzí. No, nebojte sa, ja na všetko dohliadnem. Julien je vynikajúci, on je veľmi šikovný, to bude herec, ňoňoňoňo. Nebojte sa, vy len pekne liečte sa doma, ležte a ja vám potom hneď zavolám všetko, ako to prebehlo. Ale nemusíte sa báť, všetko bude v najlepšom poriadku. Áno, už začíname. Vážené dámy a páni, ospravedlňujeme sa za malé zdržanie, ale na jedného z našich hercov prišla náhla nevoľnosť. Že nevoľnosť?
Keď situáciu za kulisy vyriešime, tak o malú chvíľočku budeme pokračovať. Madam, v salóniku je istý pán Desjardins a praje si s vami hovoriť. Pán Henri Desjardins! Ach, áno, to je tá šarmantná osoba, s ktorou som sa zoznámila na večierku Diflérovcov. Bol to pán nadmieru pozorný. Ešte šťastie, že si to môj manžel nevšimol. Nech vstúpi. Áno, madam. Madam, je mi... Ty vole. Monsieur Desjardins, aké prekvapenie. Posaďte sa, prosím. Ďakujem, madam. Čomu vďačím za vašu návštevu, pane? Najdrahšia madam, prinášam vám vaše úzdro na cigarety, ktoré ste si zabudli na večierku Diflerovcov. Och, ďakujem, Monsieur Desjardins. Všade som ho hľadala. Už som sa s ním rozlúčila. Celkom ma to zničilo. Veľkú hodnotu síce nemá, ale je to pamiatka na moju milovanú pračetu Marion. Do 12 rokov ma vychovávala. Nech jej je zem ľahká. Áno, viem úplne presne, ako ste sa cítili. Tiež to nie je tak dávno, čo som prišiel od detka, ktorý patril k mojim hodinkám a tak. Ach, áno. Taktiež prikladám spomienkam nesmírnu dôležitosť. Ach, áno. Ach, áno. O tom je život. Dáte si šálku čaju? Áno, rád. Viktor! Viktória! Viktória! Áno, madam. Prineste nám, prosím, čaj, Viktória. Lipový alebo šípkový? Citrónový. Viete predsa, že z metového máš triabe v krku. A vám? Meto, citro. Z každého trochu. Ako si želáte, madam? Čaj. Ó, To mi pripomína Indiu. Navozil som si ho odtiaľ počas svojich služobných cest kopu. môj manžel je práve v Najdili na 14 dní. Prosila som ho, aby mi odtiaľ priviezol čaj. Snáď na to nezabudne. Manžel je preč. Aká šanca?
To som ani nedúfal. To mi isto pomôže uskutočniť môj plán. Bol to u Difflerovcov nádherný večer. Však, a vy ste boli očarujúca. Nikomu nemohli viac pristať tie úžasné šperky, ktoré ste mali na sebe. A to som si nevzala tie najkrajšie. Majú príliš veľkú hodnotu. Nepochybne ich máte niekde dobre ukryté. Och, áno. Ale vám to môžem prezradiť. Manžel si želal, aby sme ich mali doma. Sú tu v bezpečí 100-krát viac, než niekde v banke. Neuveriteľné. Aké šťastie. To mi ani vo sne nenapadlo. Ach, Maria Agnes, nenechávajte ma ďalej trpeť, neviem modovať vám šarmu. Položte to sem, Viktória, a môžete ísť. Aký zvláštny kraj. Stále tu prší. Prší? A kde? A vy to nepočujete? Áno, mám pocit, že to prichádza zo západu. Ale ak je človek šťastný, neprší mu nikde. Cíti len teplo v srdci. Ach, Maria Agnes, nenechávajte ma ďalej trpieť. Milujem vás. Nočte vy nešťastní. Čo ak vás niekto začuje? Moje srdce horí a len vaša láska ma môže zachrániť. Ach, Monsieur Desjardins, odíďte, prosím. Zabudnite na mňa. Nie, už je neskoro. Nemôžem vás opustiť. Ale premýšľajte predsa, môj manžel. Ale premýšľajte predsa, môj manžel. Môj manžel. Váš manžel je ďaleko a čaro tejto chvíľky nás unáša na vlnách. Ach, Henri, mlčte už. Využijeme jeho neprítomnosť 14 dní sami, len my dvaja. Vy ste sa zbláznili. A čo služobníctvo? Pošlite ich domov, dajte im voľno. To nemôžem. Bolo by im to podozrivé. Nebojte sa, ja sa im šikovne vyhnem. Ale to je čisté šialenstvo. Zabudnite na to. Maria Agnes, 2 týždne v háji. V raji. V raji. Ešte nie. Stále nič, po šperkoch ani stopy. Čože? Po šperkoch ani stopy. Stále nič. Po šperkoch ani stopy. Aj keď hľadám len 2 dní a ešte popri tom musím dávať pozor na Mariu Agnes a služobníctvo. Ale neviem, prečo by som zatiaľ nevyužil situáciu. Šarmantná zamilovaná dáma, whisky tečie prúdom, k tomu manželov župan.
Lá. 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 Hudba. Hudba. Ide hudba. Preboha, Henri, zastavte tú hudbu. Čo ak to začuje služobníctvo? Ale myslel som si, že ste poslali Viktora nakupovať. Ale Viktória sa môže každú chvíľu vrátiť. Ach, Henri, vy ste tak hrozne pochaví. Keď budete dobrí, budem mať dnes večer pre vás prekvapenie. Ja som predsa dobrý neustále. Ale neustále nie je. Vy zlí. Nebo. Teraz vás tu chvíľku nechám a len čo sa skrášlim, vrátim sa. Ale nemusíte sa nikam ponáhľať. Drahá, budem tu na vás čakať, moja milovaná. Tak, môžem pokračovať v pátraní, kam len mohli tí Deviňakovci ukryť tie svoje šperky. Obraz, samozrejme, obraz, ja, nebyl, obraz. Obraz, kam len mohli tí Deviňakovci. Obraz. Pod obrazom nič. Ale ak sú dosť inteligentní, mohli sa predsa dohodnúť so stolárom, aby im nerobil nábytok. Nábytok s dvojitým dnom. Skriňa s dvojitým dnom. Ale nie, to by bolo príliš jednoduché. Ale je tu stôl s dvojitým dnom. No samozrejme, ja som debil. Ale to je pán. Dobrý deň, pane. Dobrý. Ako to, že ste sa vrátili tak skoro? Čakali sme vás až o 5 dní. Dúfam, že nenastali nejaké problémy. Nie. Ale čo robíte pod tým stolom? Hľadáte niečo? Tak to bude ladvinová kolika. To si teda užijete. No, jedna moja kamarátka, taká kamarátka to až nebola, ale raz sme boli spolu na dovolenke. No, skrátka, jej manžel trpel ladvinovými kolikami a vždy, keď ho to chytilo, tak mu pomohol metový čaj. Dáte si metový čaj, pane? Ako si želáte? Len tak som sa z toho dostal. A potom s Bohom. Perčík. A čo sa deje, Henri? Vy ste tu s niekým hovorili? Áno, aj nie, Maria Agnes. Pokojne vám to vysvetlím. Som si hľadal pod stolom okuliare. Čože? Šperky? Nie, okuliare. Keď som zrazu vtrhol Viktória. Preboha, Henri, uvedomujete si, že to je nebezpečné? Ale ten blázon si ma pomýlil s vašim manželom. Nie. Áno, kvôli županu a myslí si, že trpím ladvinovou kolikou. Metový čaj, pane? Metový čaj, pane? Ach, tak pani. Položte to tam, Viktória, a môžete ísť. No, ale ja nesiem pánovi metový čaj, na ladvinovú koliku ten najlepší liek. Áno, ja viem. No ale veď je to pre
jeho dobro, ako som hovorila, moja kamarát. Ja viem. Ďakujem, Viktória. Preboha, Henri, je príliš nebezpečné, aby ste sa len tak promenádovali po celom dome. Odteraz neopustíte moju spálňu. Nemusíte sa ničoho báť. Nebezpečenstvo pominulo. Bože, Henri, posluchnite ma a bežte. Viktor! Viktória! V tomto dome tuším nikto nie je. Som unavený, tá cesta ma tak vyčerpala. Nemyslel som si, že sa vrátim tak skoro, ale rokovania neprebiehali podľa mojich predstav. Viktória! Viktória! V tomto dome tuším ozaj nikto nie je. Prepáčte, pani, nemohla som prísť skôr. Pán tu nie je. Dobrý deň, Viktória. Dobrý deň, pane. Vidím, že je vám už lepšie. Ale to nič, som len trošku unavený. No to je pochopiteľné, veď také niečo dokáže človeka poriadne unaviť. Áno, máte pravdu. Je to veľmi vyčerpávajúce. A ešte, že som vám poradila ten metový čaj. To je najlepší liek na ladvinovú koliku. Na ladvinovú koliku? Pani, ale veď vy ste sa toho čaju ani nedotkli. Zaseklo sa to. Vidíte, a človek si myslí, že už to povoluje. A zrazu hop! A je to späť. Dopite ten čaj, pane. Nie, ďakujem, Viktória. Nie. Ako myslíte? Dievča je akési čudné. Ladvinová kolika. Ale kam sa podela Maria Agnes? Priniesol som jej náušničky. Indický zlatník ich pre mňa vyrobil na zákazku. Určite sa budú Marii Agnes veľmi páčiť. Náušnice. Indický zlatník ich pre mňa vyrobil na zákazku. Určite sa budú Marii Agnes veľmi páčiť. Náušnice. Indický zlatník ich pre mňa vyrobil na zákazku. Určite sa budú Marii Agnes veľmi páčiť. Och, ale kam sa podeli? Ale priateľu, čo to tam robíte? Už môžete vyliesť, nikto tu nie je. Vravela som vám predsa, že... Ale priateľu, čo to tam robíte? Už môžete vyliesť, nikto tu nie je. Vravela som vám predsa, že... Oh, môj Bože! Dobrý deň, moja milovaná. Dobrý. Práve som vás hľadal. Vrátil som sa o niečo skôr a priniesol som vám náušničky. Indický zlatník ich pre mňa vyrobil na zákazku. A oni mi úplnou náhodou padli pod stôl. Jaj, ale to ste vy. Áno, to som ja. Ale čo tu robíte? Prišiel som trošku skôr, ale čakám ešte na telefonát z Austrálie. A čo je tu od môjho odchodu nového? Nič, celkom nič. Som unavený a hladný ako vlk. Čo? Som unavený a hladný ako... Jaj, som unavený a hladný ako vlk. Neviete, čo nám pripravil Viktor na večer? Nie, to teda neviem.
Teda, pokiaľ ide o Viktóriu, som mal s ňou dneska veľmi zvláštny rozhovor. Áno, a čo vám hovorila? No, hovorila mi niečo o medovom čaji a ladvinových kolikách. A predstavte si, ona mi tvrdila, že ich má. Že máte čo? No však tie kolíky. Je zvláštne. Musím okamžite nájsť Anriho a manžela dostať preč z tejto izby. Zatiaľ, čo ste boli preč, drahý, zasadila som v skleníku muškáty. Sú prekrásne. Tak veľmi by som si želala, aby ste sa na ne išli pozrieť. Už bežím, drahá, už bežím, ale najskôr zazvoním na Viktóriu, aby mi pohľadala tie náušničky. Urobím to sama, drahý. Ďakujem, drahá. Už bežím, drahá. Hneď sa vrátim, drahá. Bože, Anri! Bola na čase. Ale čo sa deje, Maria Agnes? Zdalo sa mi, že som počul mužský hlas. Katastrofa! Manžel sa vrátil zo služobnej cesty. Čože? To nie je možné. Ale je! Musíte okamžite odísť, Ale ja- lebo inak dôjde k tragédii. Prepačte, nebola som prísť. Práve som. Zase ho chytila tá ladvinová kolika. Áno, vyzerá to tak. No to preto, že nechcel piť ten metový čaj, ktorý som mu pred chvíľou ponúkala. Takže je evidentné, že ho to zase chytilo. Áno, to bude iste preto. Ale viete čo, radšej nechajme pána Viktória. Nech si odpočinie. On je totiž veľmi unavený. On je unavený? Áno, on je tak unavený, že už aj ja som z neho unavená. Mýlil som sa. Šperky boli pod stolom. Spolu má dvojité dno. Zaprisahávam vás, Anri. Utekajte. Zaprisahávam vás, Anri. Utekajte. No tak, utekajte. Ja by som ešte chvíľku posedel. Dajte si svoje veci a utekajte. No tak, rýchlo, rýchlo. O chvíľu bude po všetkom a moja časť bude zachránená. Nikde nikoho. To musím využiť. Aj keď ma Maria Agnes žiadala, aby som odišiel, ale bez šperkov. Neodídem. Aj keď už teraz viem, že stôl predsa nemá dvojité dno. Ale čo to počujem? Niekto sa blíži. Manžel sa vrátil. Kam? Ja, do skrine. Áno, presne tak. Do Austrálie. Ale nepôjdem tam skôr ako o 2 mesiace. To bude najlepší čas na uzavretie obchodu. Ale to je skvelé, drahý. Všetko dobre dopadlo. Desjardins je preč a ja som zachránená. Aby som nezabudla, Ludvík Filip. Budúci týždeň sme pozvaní k Bergeronovcom. Jacqueline mi odkázala, že tam bude zaujímavá spoločnosť. Nesmiem si zabudnúť kúpiť nové šaty.
Návštevy u Beršeronovcov sú pre mňa vždy veľkým potešením. Ozaj, a neviete, či Leon kúpil ten dom na brehu mora? Jacqueline by radšej chcela dom niekde na vidieku kvôli jej astme. Áno, ty zdravotné problémy. Áno. Ale prepáčte mi, Ludvík Filip, práve som si spomenula, že sa ešte musím ísť prezliec na večeru. Nie! Počkajte, drahá! Tak teda choďte, drahá. Prepáčte, pane, aperitív si dáte tu. Ale tu v salóniku. Viktória, tu! Ona odišla. Myslím, že je tiež najvyšší čas ísť sa prezliec na večeru. Heureka! Šperky boli v skrini. Bravo, Desjardins, si kráľom všetkých zlodejov, gentlemanov. Miláčik som všetkých žien. Ved som zlodej, gentleman. Tak, a rýchlo preč. Ani sa nehni! Ani sa nehni! A okamžite narovne šperky. Zlodej, zneužili ste dôveru, madam, všetko som videla. Prepáčte, ani som sa vám nepredstavila. Moje meno je Fernando Estragon. Zlodej, Lupič lady. Mesiace som na tom tvrdo pracovala a už som to aj skoro vzdala. Ďakujem, Desjardins. Ďakujem, Desjardins. Aj tak nebola nabitá. A okamžite na veľké šperky. Aj tak nebola nabitá. Nebola nabitá. Zlodej! Ale ja tu nič nemám. Všetky cennosti sú v banke. Je to nabité. Desjardins, som stratená. Pani Agnes, ďakujem. Práve ste mi zachránili život. Inú možnosť som nemala. Maria Agnes. A ja bez vás, Ludvík Filip, môj život by stratil zmysel. Maria Agnes, milujem vás. No tak, čo to bude, šéfko? Metový alebo citrónová?
súboru Platan Strávnice, za to, že ste prijali naše pozvanie na dernieru, posledné predstavenie v tejto divadelnej sezóne pre vás. A pripomínam, že tento rok si náš súbor pripomína aj 10. výročie obnovenia založenia činnosti. Ďakujeme ešte raz a tešíme sa, že ste prišli medzi nás. Dovidenia! Mlčte si. A skriňa, tá sa opraví.